štúdia nahrávať nový trečík s novou rečou. Tu je H1.6 v štúdiu Goodfellas, štúdio Inžinier Dušky. Práve sme nahrali nejaké trečíky na album DualShock, ktorý vyjde vo februári alebo v marci. To ešte nevieme. Určite to skontroluj, pretože čakajú ťa nádherné skladby. Serus, kokošaj, skokonaj, stýlema je trendsetter, zdravím všetkých ľudí. Chcem vám povedať, že Goodfellas, aká dobrí chlapci z Handlovej, majú nový počin. Mokrí chlapci. Vo februári, v marci ide DualShock, strašné peklo do album. Čekuj to, H1.6 má svoje tracky. A je to čisté peklo. Nebuď kokot, kúp si to. Práve počúvaš DualShock, ultimátny šak pre tento rok. Vypeckuj to na celý blok, zbavíš sa závislosti od drog. Všetci nešťastní ľudia budú šťastní, všetci nemocní ľudia budú zdraví, všetci škaredí ľudia budú krásni, má to len malý háčik, musíš vlastniť. A keďže všetci chcú byť šťastní, zdraví, krásni, predpokladám, že predáme tak 5 miliónov platí. Vyjebaný hajzel. OK, takže ako môžete vidieť, práve som si zohnal Hammera a som na ceste do Martina do klubu 63 spolu so Supom a Ramonom príjme záhračov. Pre všetkých, čo sú zvedaví na DualShock, môžete prísť a čeknúť nové tracky, budeme hrať všetko možné, nové zaujímavé záležitosti. DualShock prichádza čoskoro, čekuj to. Čau. 31. január, Martin Music Club 63, moja reč. S nami je Beta Orbit, Audio, piče. Stále spolu jak práva s hlavou, keby sme od seba krát s hlavou. Sme našli spojení, cítim ťa pri sebe, tvoj čo spravíme, čakám na to. Dobre, urobíme malý deal, hej. Zmením sa len keď sa zmeníš ty tiež, nejde to pim pim pam pam. Chce to kopu času, úsilia, potu, ale my to dáme. Ja viem, že hej, a nebudeme sa nejde to pim pim pam pam. Chce to kopu času, úsilia, potu, ale my to dáme. Ja viem, že hej. Fuck! Fuck! Kurva!